Dobre, takže poďme na tieto trápne hádanky. Jejda chlape, ty si mal najhoršiu možnú smrť. Aaaa! Ty si nejaký odolný. Zdravím vás, gamer, vítajte v 21. epizóde Atomického srdca a... opustili sme veľký komplex, teda príbehový komplex. Čo som pochopil, že toto bolo proste príbehové a... máme sa niekam vydať tamtým smerom. Ja predpokladám, že toto je náš cieľ, ale mal som taký šialený nápad, že by sme trošku odbočili, že by sme urobili testovací polygón. Ak to bude táto oblasť, táto budova, tak testovací polygón. A možno to stočili aj na tieto testovacie polygóny, alebo predpokladám, že to ešte nebude záver, akože ja by som najradšej robil všetky testovacie polygóny, aby sme to mali, ale nie som si istý. Tam to vyzerá na úkryt, tak poďme postupne. Počkať. To je ten testovací polygón, že? Nie. Ale hej. Mohol by byť. To by mohol byť on. Takže, ak ideme podľa rovnakej logiky, musíme ho aktivovať, že? To bude... je to on, alebo nie je to on? Nie, nesedí mi to. Tam niekde. Alebo tamto. Tam ten tunel. Dobre, vyskúšame to. Hej, to je ono, dobre. Ten tunel. Takže hen to bude... OK, vidím, že tu je veľa nepriateľského. Ale nemá zmysel s tým bojovať, pretože sú tu opravné blbosti. Dobre, takže to je testovací polygón. Okrem toho, pre také zrekapitulovanie, kým tam dojdeme, sa stalo veľa vecí pri Belvo, zomrel pán Molotov, teda... Charles, how could that prick Petrov send intel to the west? Práve som prerušil telefón, hovor. To som si neuvedomil, ale nevadí. OK, tam, hehe, zaseknutý robot. Je tam niečo v tej krabici, keď to tam tak ukazuje ten polymer? Charles, how could that prick Petrov send intel to the west? The facility is under lockdown. As you have no doubt already observed, there is one communication channel connected to the outside world that is not subject to the emergency protocol. The secret government line. Quite right. Ah. That channel is used by Dr. Sechenov to contact the Kremlin. No one else has access to it. Yeah, no one except Granny Zina. So, what's Petrov trying to pull? I believe he is trying to dupe the central hub by passing himself off as Dr. Sechenov. That son of a bitch. Ozaj. Naposledy som to neriešil, pretože bol som príliš ohúrený dvojčatami v poslednej animačke. Ale vzhľadom na to, že mám podozrenie, že náš Charles nie je až také neviniatko s tým profesorom Zachariovom, alebo ako sa volal, mám taký pocit, že sa stalo niečo iné s pánom Molotovom, že? Lebo major sa správal veľce divne, tak to poviem. Takže... vôbec by ma neprekvapilo, ak sa niečo stalo. Ak sa niečo stalo, čo... oh. Dobre. Tak iba to dopoviem. Vôbec by ma neprekvapilo, ak by sa niečo stalo, že to spravil nejako major, vzhľadom na moje podozrenia. Lebo správal sa divne major. Veľmi divne. Nebolo to, že... odpadnutie. Ja len... nejaký inštinkt mi hovoril už vtedy hneď, že niečo sa stalo, len som si užíval animačku. Dobre. Takže, testovací polygón. Uvidíme podľa toho, aký bude... podľa toho, aký bude dlhý. Či pôjdeme niekam ďalej, možno bude trvať pol hodinku a možno tedy by sme to ukončili. Testovacie polygóny chcem určite prejsť kvôli vylepšeniam a hlavne kvôli výbave. Takže len aby ste vedeli. Je tu teda rozšírený... počka, tomto je rozšírený zásobník kolojmátor na kalašníkov a... baraň... elektro, niečo na elektro, super. Čo je zase tá hudba?
OK. Ja len aby som sa k tomu vrátil. Takže myslím, že Molotov nezomrel náhodou a rozhodne žiadne roboty. Lebo rozhodne žiadny robot nemá dostatočnú silu, aby vyradil Majora. Myslím, že sme niečo videli. Áno, autori by nám niečo ukázali, ak by to bola nehoda, že to robili roboti. Ja si myslím, že niečo sme spravili. Another dungeon. This is the testing ground, Major. There should be weapons here. Testing ground, dungeon, same difference. Let's find the stuff and get moving. Dobre. Uložíme. Hehe. Úžasné. Ten seriál je úžasný. OK, takže čo tu hľadáme? Ale nie, to sú zase. The daring Soviet scholars want to know, how can I make a Soviet citizen's life in space as comfortable as possible? What conditions are key to making their stay outside of this atmosphere indistinguishable from what they're used to? Here, on testing ground 6, you can observe one such experiment. Will it be possible for future space-faring generations to watch movies in zero gravity? The answer is, naturally, Nič nie je nemožné, okej. Okay. Niekedy tá natúra nie je až taká dobrá, ako si myslíte. To si myslel aj Andrew Ryan v Bioshocku, ktorý si niekedy bude musieť zahrať na kanály. Akože mám chuť niekedy na ten Bioshock znovu. Po Bioshock, Bioshock, joj. Aj, Bioshock. Priznám sa, tá minulá epizóda veľmi mi pripomínala Bioshock. Akože nič v takom konkrétnom, že o, toto je ako z Bioshocku, proste tou divnosťou. Proste na toto som čakal v tejto hre, lebo malo to byť také Bioshockovsky divné a... Budem úprimný. Naposledy to začalo byť ale riadne divne, dobre. Tam sme to prebrali. Takže hľadáme tu zase ako predtým takú tú bronzovú, striebornú a zlatú truhlu, že? Dobre, takže poďme na tieto trápne hádanky. Niečo dole, dobre. Hop. OK. Jasné, takže hľadám cestu na druhý. Hľadám cestu hentam. Á. Počkať. Počkať. No tak. Ja som myslel, že tam... Ja som chcel... Dobre. Ó, no tak, Major. Nebuď trápny. Major. To je ono. Ej. No keľu. Dobre, tu si to teda odomkneme a... Jasné. Ma... Ale... No tak. No ďakujem. A ešte potočíme. Ale no... A ešte jednou. Hop. Ale. Niekedy to presné načasovanie. Ale veď som ťa tam videl vyskočiť. To je ten istý povrch. Čo zase robíš? Vysvetli mi to niekto. No. Ďakujem. Zatiaľ žiadny nepriatelia. Zdôrazňujem zatiaľ, to znamená, že tu niekde sú, ale... Musia tu byť, akože to je moja otázka. Je to nevyhnutné, aby tu boli nepriatelia, alebo nemusia, proste...
OK, otvorili sme kufrík, ktorý bol celkom preplnený vecami. Dobre. Dobre. Ďakujem. Všetko. Nejakí roboti. Akože ani na diaľku neregistrujeme robotov. OK. Á! Prepač, súdruh. Nechcem riskovať. Čo to bolo? Smrť strojom, aha. No akože viem si safra predstaviť, že keď to tu začalo v nejakých chvíľach, tak nejakí bojovníci sa zrodili, to muselo byť hnusné. Isn't Comrade Lutyagin. You seem rather gloomy. Is something wrong? No, I just feel like I had a bad dream or something, and this guy was there. Pull yourself together. You haven't slept in a long time, Major. I feel like I'm asleep right now and I'm having a nightmare. It's no nightmare. It's a mirage. Okay, ty prevíte. To znamená, že tretinu tohto zariadenia máme preskúmať. Ďakujem. Ne! Okay. Jasné, že teraz sa objaví nepriatelia. Konečne som použil aj ten makarov. Lebo brokovnica na nič, všetko tu na nič. Ale to si robíte srandu, ja nechcem ísť dole. OK, tuto vyzerá, že sa to bude dať otvoriť z druhej strany, ak sa to už nejako nedalo. Hore. Viete čo, vy radšej prevážajte tie veci, hej. Kam to zase lezieme? Okej. Mohol by som vás požiadať, major? Major! Major! Prosím! Ďakujem! Okej. Akože mohol by si sa zachytiť sám, chlape. Dobre, videl som nejakú muníciu aj do môjho makarovíka. O, preby si, samozrejme, makarovičku. Jejda, chlape, ty si mal najhoršiu možnú smrť. O, vzhľadom na situáciu. Bol som tu, alebo nebol? Ej! Podívajte na to. Super. Kolimátor na kalach. To je, myslím, že mieridlo. Že nebudeme tieto železné. To by sa hodilo. Alebo je to kolimátor? Nikdy neviem. Dobre, takže dve tretiny splnené. Celkom dobrý čas, že by sme ešte mohli niečo robiť na povrchu. Ešte potrebujeme nájsť tú zlatú a môžeme opustiť tento priestor. Haľo? Testing Ground 6's planning department is responsible for 1. Obtaining and supporting solutions for the construction of future testing workshops. 2. Producing construction designs for the reconstruction, repair, and construction of new buildings. Čo to safra je? 3. Design specifications and estimates for construction jobs. And 4. Preparing planning related statements of work. To som veľmi rád, že mi toto hovoríš, ty ukecaná ženská. Som veľmi rád, že ťa to baví kecať, ale ja som...
OK. Takže toto je platformer s otáčaním. Aha. Tam bola diera. OK, je tam diera, beriem späť, nebudem sa tváriť, čo tam nebola. Najhoršie pre mňa na puzzloch je, musíte sa ako keby v hlave prispôsobiť, že OK, o čo tu ide? Toto je jednoznačne zle. OK. OK. Ďakujem. No, niekam to vedie. Prepáč, chlape. Istota je istota. Dobre. Najprv si to odomknem. Da tu sú zrazu 4. 2 hours later. Yes. Ďakujem. Tam je normálne parí hlava z tých hádaniek. Dobre, čo spraví toto? OK, takže toto je doslova... Ježiši, toto začína byť 3D puzzle. Dobre. OK, toto teraz nemôže točiť. Prečo? Dobre, tam sme boli. My teda potrebujeme... dostať sa na druhú stranu. Nejako. Oh. OK. OK. Oh. Major! Ja sa z tohto zblázním, toto chlapa niekedy. Tam máš jasne skočiť a zachytiť sa. Akože mal by to robiť automaticky. No. Dobre. No. Hele, akože ja som teraz skočil, on sa má zachytiť. Kelu. To fakt. Je aj hádanky. Už chápem, prečo je tu tak málo nepriateľov. Lebo je tu toto svinstvo. Major. Ďakujem. Ďakujem. A čo teraz? Aha. Aha. A čo teraz? No výborne. OK. Takže máme cestu do polovice, ale nemáme cestu na druhú stranu. Výborne. Výborne, takže... OK. Takto nie. Dobre. Takže toto nás zostane hentav, ale nedostane nás to... No otoč. Teraz tam nemáme... Počka, teoreticky takto? Oh. Major, zachytíš sa? Major. Major. Asi to nie je riešenie, ale mohlo by to byť riešenie aspoň nejaké také... Hej, výborne. Major, čo robíš? Major, les. Výborne. Akože ja sa tu normálne musím doprošovať, aby si ty skočil. Výborne. Máme nejakú skratku? Aha.
To je dokonca len krabica, no dobre, no. Ja som myslel, že tu budeme mať nejakú... Nie, my tu nemáme k tomu skratku do keľu. To je neuveriteľné. Dobre, tam sme boli. Dobre, toto točí teraz dole. Niekedy. OK, ja potrebujem vedieť, čo potrebujeme. Dostať sa sem. Toto by nemohlo stačiť. Ale maj... No, výborne, major. Fuj! Svinstvo. Hnusné svinstvo. It will get better, comrade major. Was that a joke? At whose expense? Let's get going. Daj to sem. Ešte niečo. Ja padám, ja... Mňa bolí hlava. Mňa normálne bolí hlava, ale aspoň mám, vidím pekné veci. Dobre. Uložíme. So, what will it be, major? Weapons or abilities? Z nejakého dôvodu ľudia to zrazu seká. Elektro... Hen toto, hej. Vydáva poškodenie. OK. Dáme... Prečo to... Prečo to teraz tak seká? OK, ďakujem. Ja normálne sa bojím teraz, že tá hra seká neuveriteľne a to som iba vo vylepšovaní. OK, čo som to teda tam dal? Môžeme to vylepšiť. Rýchlosť strelby, to by bolo super. Poškodenie by bolo super. A toto nemôžeme. Dobre, Makarovík. Ty máš zásobník. Tam s ním. Okokoj. OK. Koľko? Vop. Dobre, daj tam aj ergonómiu. OK. Zvyšuje rýchlosť nabíjania, dobre. A kalašníkov, ty by si mal mať... Laveň, kde to bolo? Kolimátor. Ale nemáme toto, pár týchto, dobra. OK, ukáž sa. 17! To je ono. Dobre ľudia, máme teda vyriešené toto. A dáme odtiaľto. Ešte by sme mohli stihnúť, minimálne zistiť, kam smerujeme teda príbehovo a možno si vyhľadnúť nejaký ten testovací polygón na budúce. Ty, ale 17 nábojov Makarovové, to sa mi páči. No dobre, konečne vonku. Prečo to má takýto východ? Dobre, tu sme teda boli. Všetko teda tieto dve hotové. Môj plán je teraz prísť deň tam. Ne. Nájdeme červený trabant. Ne. Som rád za ten Makarov. Ale nevadí, dobre. Hlavne zistíme, kam treba ísť. Ja ti poviem, že jen tam pôjdeme, ale... Viete čo, alebo pôjdeme po svojich. Nejakí nepriatelia? Ne. OK, veľa nepriateľov. Dajte mi trabant! Majore! Wow. Dobre, poďme! Rýchlo, šlapni na to! Výborne! Nech zvýšia čokoľvek! Ja nezastavím. Poď, trabante! Dobre.
OK, počkať. Mapa sa aktualizovala. My máme ísť niekam úplne inam, my nejdeme sem. OK. Charles, is there really a chance Petrov could fool the hub? It wasn't exactly programmed by morons, right? They must have Hacking Collective Central Hub is a very difficult task. Even with the right communication equipment. OK, momentiček. Teda nejdeme henta, máme ísť po tejto ceste. Takže, môj návrh je... pôjdeme sem. Do tohto poligónu, nech ho máme vybavený. Možno do tejto oblasti ešte pôjdeme, ale myslím si, že by bolo lepšie... to urobiť najprv, viete, pôjdeme sem, potom po ceste sem, zastavíme sa asi na kopci, alebo možno, toto je možno náš cieľ. Počkaj, výskumné centrum Sečenov, tak toto možno môžem nájsť. Tam sú pomenovania. Jest šaptri, nie, továreň, tak to nie. No rozhodne, keď pôjdeme nejako po ceste, zastavíme sa vždy v tom testovacom poligóne, aby sme ich vyriešili. Dobre, poďme teda najprv sem. So where can he find that kind of equipment other than the science center? Only aboard the flying Chelome complex. And nowhere else? That's great. Your goose is cooked now, Petrov, you traitorous dickhead. OK, máme tam ďalšieho trabanta, tak na to budeme to neriešiť. V prvom rade si to uložíme tady. To je naša zastávka. Dobre, kde to teda je? Potrebujeme získať... Toto by mala byť vežička, že? Kde je tá vežička? Dobre, v týchto barákoch sa nedá nič skúmať. Tak to nebudeme ani sa pokúšať. Hej. Nič na lutovanie, ani ma tam nehne ísť teda. Počkaj, kde to je? Aha. OK, teraz som trošku blbý. Kde je hento? Aha. Vidím, že problém bude vôbec spustiť to. Á, počkať. Možno tam niekde. Kluci. Ani ma nenapadne. Ani ma nenapadne ísť k vám. Dobre, ukryt. A? Prečo nie? A! Ale ne. OK. Mohli by ste mu dať pokoj. Au. Teraz som si vedel takú blbosť. Ono potom to nepôjde ani roboti, že? Poď ku mne, vežička, teba hľadám. Dobre. Všetko v bezpečí, nič zelené. Žiadne ryby na rozprávanie. Ale na rozhovor pôjdem s tamtým. Ešte. Dostaneme sa dovnútra toho testovacieho poligónu, to bude totálne najlepšie, dobre. Takže testovací poligón je niekde... Čo to nemôžem aktivovať? Charles... Presun...
Akože ja musím ísť na túto alebo na čo? To sme dopadli. Aj. OK, čo je tu problém? Všetko sa to spája sem. Akože nemám kódy alebo čo? Oh. Čo sa len tam dá plávať? Dobre, poďme vyskúšať získať nejaké informácie. This is unusual. The conversation of a living man with the residual memory of the deceased is one thing. But the conversation of two cadavers is something I haven't seen yet. I'm actually okay. Of course you are. Everybody says that. Residual fluctuations. But I am an expert and can safely say that you also perished, colleague. You're an expert, huh? We're dealing with an anomaly nobody's ever studied before. Hardly nobody. Few people, yes. But I just happen to be one of the researchers who identified this curious phenomenon. As you understand, nobody gave me a bunch of corpses to experiment on. Oh, but a wealth of opportunity this entire occasion represents. Did you know I'm detecting another, even more curious signal? It is coming directly from... Hey, what happened? I presume his polymer memory suddenly expired, Comrade Major. Let's move on. We have a lot of work to do. Nechcel podať niečo dôležité. Okej. Niečo mi napadlo a neviem, či sa mi to páči. No jo. A hlavne mám málo života, ja si trúfam. OK. Tak, poďme na to. Lebo čo je horšie, ako vydať sa do podvodu s neistotou, že tam prežijeme? No. A, počkať. OK. OK, myslím, že som na dobrej ceste. Môžeš to preliesť, prosím ťa? Ďakujem. To je všetko, čo som po tebe chcel zobrať tam tu... Môžeš, prosím ťa, zobrať všetko z tej krabice? Musíš teraz byť takýto? Aj tak ty presne potrebuješ interaktívny bodíček, OK. Hej, vidím nejaké rastlinky veselé. Niečo tu bolo. Ej, major, kde to zase sme? Oh. Haló? Niekto nevypol Prepáčte mi, súdruh. Zase tá vodka. Haló? Počkaj, bolo niečo zelené som videl, alebo to je len tá mŕtvolá hora? Na druhej strane schodov hovoríte. No. Dobre. Á, stolíček, dobré. Dobre, ohnivá karťúša na mutantov, lebo kytky. OK, pripraviť sa, tuto musíme trošku vyčistiť. To je jedna. A niekde je tu mutant, pripraviť sa. Nazdar. Ty si nejaký odolný. Dickhead.
Veď preto. Či je tu niečo ešte, alebo nie? Nedovolím, aby si tu žil. Dobre. Dobre, vyčistíme to tu. Čo si o sebe myslíš? OK, kalach vystrieľaný. Dúfam, že máme dobrý dôvod ísť... Né. 2 hours later. Ďakujem. Konečne som to spravil, tieto hádanky. OK, nejaké liečenie. Ďakujem. To sme už dlho nevideli. Dobre, čo tu treba? My to musíme nejako oživiť, už to začínam chápať, ale... OK, potrebujeme hlavne nejaký úkryt. Tak kde to som? Že sem leziem, tieto moje... Dobre. Čo, koľko máme nábojov do borkovnice? Dobre, prečistiť to tu najprv. Počka, tu sme boli? Kde sa tu... On ten mutant niečo poslal, že? Tak jeden sa vytvoril tu. Dobre, kde to bolo? Niečo tu bolo na odomknutie, a toto. Prosím. Ďakujem. To je predsa len trošku ľahšie. Aj. Potrebujem to len otvoriť. Ja neviem, čo potrebujem viac. A tu sme boli, tu sme začínali, hej. OK, dobre. To je síce pekné. Dobre, vidím tu tieto trubice. Tie budú podstatné, že? A ďal to... Aha. OK. Tak poď, chlapíku. No a čo s tebou? Akože... Do kotla? OK. Tak asi do kotla. Vop. No poď. Ty si... To... No tak, padaj dole. Ja to nenávidím. One eternity later. No konečne. Šmária. A ešte jedna. To bolo nepríjemné. Dobre. Dobre. Poďme. A jejda, ešte jedno je tu. Takže toto je vôbec dôležité, kým sa vôbec dostaneme do toho, že? Jejda, ja zabúdam, že to je tady. Vop. Ne, poď. Oh. Ups. To som asi prehnal, čo? Kde sme to ešte neboli?
Nebudeme to kladiť? Asi nie. Bola tu taká chodba, tam som nebol, hej. Poďme na to. Sú tu síce nepriatelia, ale no čo už s tým narobím. OK. Nebudem riskovať. Dobre. A ešte tu máme jedno. Dobre. Tak, kam teraz ľudia? Nemáme ukryt, nemáme nič. Akurát môžeme... OK. Mola. Ale no tak. Wow. Ne. Ne. OK. Kam to leziem? Tá hudba. Jeda, veď tu sú len... Tu sú len zásoby. OK. Čo s tým narobím, že? Ja sa tu pletiem. Mohol som mať už pokoj. Né. Musíme ísť ďalej. Show goes on, že? Dobre. Aspoň, že máme tie zásoby. Prepáč, súdruh. Tady sme neboli ešte. Lebo prečo sa dá stovať? Prečo to rovno nepreskúmať všetko, že ľudia? Aha. Ale. Už je po nich. Jedáte kytky. Ne. Dobre. Dobre. No navíc ste chápali, prečo strávam s Makarovom, je tu taký achievement, že získa 25 achievementov, 25 headshotov s ním, takže... Budem s ním strieľať. Prečo to tu čistím, veď... Poďme do toho zariadenia, nie? Jeda, tu je ešte táto krabica. Aj. Prebi všetko, major. Ideme to potrebovať. Dobre, môžeme už ísť. Ja už budem pomaly natáčať hodinu túto epizódu a to sme v podstate len išli ďalej. Ale nie, zase lokalizovali sme, že treba ísť tamtým smerom. Dobre. Á! To teda znamená, že by to už malo ísť. OK, á! Aha. Á, niečo z modomkli. Odomkli sme dve miestečka. Takže by to malo byť dovnútra toho poligónu, prosím. A nejaký úkryt. No poďte vy, prevíti. Poďte.
Ste nikdy nevideli moju hnev. Som taký naštvaný na tie hádanky a všetko, že ani netušia. Dobre, kde to je? Dobre, v prvom rade sme otvorili tamto, nejakí roboti. Nebojte, na robotov nestrieľame v tejto osade. A dajte pokoj s tým poplachom. Dobre. Toto nič. Kde to bolo? Tak kde to je? O! Uj. To bol celkom dlhý výťah, ešte že vám ho skrátim a zrýchlim, že? Dobre, ber, všetko. Nehovorte mi, že tu nie je úkryt na začiatku, ďakujem. To je nejaký zničený úkryt. Ako je technicky na tom, ako musíte makať na to, aby ste z toho domkli. By som bol aj rád, ak by to bolo celkovo rýchlo testovací polygón, že? Takže ocenil by som to autory. Ale no tak. Ďakujem, liečenie zadarmo. OK. Dobre, pozrieme sa ešte do tohto. Tam s tým. OK. Všetko vyzbierané? Asi áno. To je tu cesta ďalej. Sme v testovacom poligóne. Sme, že? Mali by sme byť. Sú tu ešte nejaké veci. Len hľadám cestu ďalej. Ale už akože nepôjdeme ďalej, len... Ja je možno táď auto, že? A nie. Ok. Tam s tým. Dobre, to budeme riešiť na budúce, ľudia. Sme tady. Vylepšiť. Kalach. Hlaveň. Nie, pažba. Kde to je? Kolimátor. Dajte to tam. Jop. Tu som zvedavý, čo to bude zač. Ohoj, no dobre. Prečo nie? Authorization. So, what will it be, Major? Ukážte ešte polymery. Ostatné asi nebudeme mať zdroje. 97, postava. Zvyšuje... kapacitu batohu. Sem s tým. A kúpim sa aj ten druhý. Okamžite, ako to bude môcť. Ako to bude možné. Ja som sa čudoval, že to tu niekde nie je. Jednou rukou. Wow. Aha. Presnosť. No, myslím, že toto ideme vyplniť na maximum. Tento strom dovedností. Minimálne toto určite. Dobre, ľudia. Tak, ďakujem vám za sledovanie tejto epizódy. Trošku dlhšia, lebo sme tu trošku robili problémy, ale... Hlavne ma zaujíma, kde tu je... cesta ďalej, ale... To už nie je naša starosť na túto epizódu, že? To bude riešiť moje budúce ja. Aha. To dáva zmysel. Hej, dobre ľudia. Ďakujem za sledovanie, prajem príjemný deň, príjemné hranie, ďakujem, že vám za krásnu podporu. Majte sa!